Dnes chcem hovoriť k ľuďom, ktorí majú pocit, že niekde uviazli. Si zaseknutá preto, že už nechceš žiť to, čo si žila doteraz. Ahoj. Dnes chcem hovoriť k ľuďom, ktorí majú pocit, že niekde uviazli. Nie preto, že by boli slabí alebo neschopní, ale jednoducho preto, že starý spôsob života v nich jednoducho prestal fungovať. Ak máš pocit, že už nechceš fungovať tak ako doteraz, ale zároveň ešte nevieš, čo má prísť ďalej, chcem ti povedať hneď na začiatku jednu vec. Ja ti dnes nedám návod, ako túto fázu preskočiť, ako ju ukončiť, ako sa z nej dostať, pretože takto to jednoducho nefunguje. Ale poviem ti, čo sa s tebou deje a ako ju môžeš prejsť vedome. Bez paniky, bez nátlaku, tak aby ťa táto fáza nezničila. Takže čo sa ti deje v tejto fáze? Väčšina ľudí si myslí, že keď sa nevedia rozhodnúť, sú zmetení, stratení, nevyrovnaní, niečo je s nimi zle. Ale veľmi často to nie je pravda. Veľmi často sa len rozpadli odpovede, ktoré už neboli pravdivé. A veľa ľudí žilo časť svojho života podľa niečoho, čo sa má. Možno si to nikdy takto nepomenovala, ale žila si podľa určitých vzorcov. Robila si veci, ktoré boli správne, ktoré dávali zmysel, robila si presne tie správne kroky. Také, za ktoré ťa chválili, alebo aspoň také, za ktoré ťa nebolo za čo kritizovať. Možno si vybrala školu, prácu, ktorá bola istá, ktorá bola priateľná, ktorá bola rozumná. Možno si ostávala vo vzťahoch, ktoré neboli zlé, ale ani ťa vnútorne nenaplňali. Možno si osvojila roli dcéry, partnerky, zamestnankyne, alebo len silnej ženy, tej, ktorá všetko zvláda. A fungovalo to. Aspoň navonok. Ale dlhý čas si išla hlavou, nie telom. To znamená, že si robila rozhodnutia rozumom, nie pocitom. A potom sa niečo začalo meniť. Nie veľkým dramatickým momentom, skôr vnútorným odporom. Veci, ktoré ťa kedysi motivovali, ťa prestali pohýňať, ciele, ktoré si dávala, ťa prestali nadchýňať a ty si možno povedala, že niečo so mnou je zle. Niečo so mnou nie je v poriadku. Ale pravda je tá, že sa len konečne začalo rozpadávať niečo, čo nebolo tvoje. A otázka znie, prečo to ale neprišlo ako také jasné uvedomenie. Veľa ľudí čaká, že zmena príde ako taká jasná myšlienka, ako veta, toto už nechcem, takto už žiť nebudem. Ale u väčšiny ľudí to takto nefunguje. Najprv to cíti telo. Môže sa to prejavovať ako únava, nechuť, odpor k rozhodnutiam, pocit, že všetko je ako keby príliš. Zrazu nemáš energiu na veci, ktoré ti kedysi prišli normálne. Nie si lenivá, nie si ani rozhádzaná. To je tvoje telo, ktoré jednoducho už nedokáže žiť v systéme, ktorý nie je pravdivý. A tvoja hlava ešte nemá nové odpovede, preto vzniká zmätok. Preto vzniká ten pocit zaseknutia. Teraz ti poviem pravdu o tom, prečo sa cítiš zaseknutá. Nie si zaseknutá preto, že by si nevedela, čo chceš. Si zaseknutá preto, že už nechceš žiť to, čo si žila doteraz. Staré odpovede už prestali fungovať, ale nové sa ešte len tvoria. Práve teraz si medzi starým a novým ja. A toto miesto nie je pohodlné, ale je skutočné. Jedna vec, ktorú si zapamätaj. Táto fáza nie je chyba. Nie je to zlyhanie, nie je to dôkaz, že ideš zlým smerom. Toto je prechod. Poviem ti ešte, čo táto fáza nie je. Toto obdobie nie je niečo, čo máš opraviť, nie je to fáza, ktorú máš prekonať. A už vôbec nie preskočiť. Ak by sa dala preskočiť, urobila by si to už dávno. Tlak, ktorý cítiš, nevzniká preto, že by si bola pomalá. Vzniká preto, že sa snažíš fungovať bez odpovedí, ktoré ešte neexistujú. Takže ako tým prejsť vedome? Teraz veľmi dôležitá vec. Nepoviem ti, čo máš robiť so životom, ale poviem ti, ako sa v tejto fáze správať k sebe. Poprvé, spomaľ rozhodovanie. Ak sa nevieš rozhodnúť, neznamená to, že sa máš tlačiť ešte viac. Znamená to, že potrebuješ viac priestoru ticha. Po druhé, počúvaj telo. Telo ti nepovie, kam už máš ísť, ale presne vie, kam už ísť nechce. Sleduj svoje pocity v situáciách, pri ľuďoch. Sleduj, čo robí tvoje telo. Ak cítiš stiahnutie, napätie, to je signál tvojho tela, ktorý hovorí jasné nie. Ak cítiš rozšírenie, otvorenie,
To je tvoje telo, ktoré ti vraví toto áno. Po tretie, zníž vonkajší hluk. Čím viac rád počúvaš, tým menej počuješ samú seba. A po štvrté, dovoľ si nebyť jasná. Jasnosť nepríde z hluku, jasnosť príde z pokoja. Teraz ti poviem ešte jednu dôležitú vec a to je to, čo nerobiť. Najhoršie, čo môžeš urobiť, je donútiť sa do novej identity len preto, aby to prestalo byť nepríjemné. Ak sa vrátiš späť zo strachu, telo ťa tam nenechá, bolesť sa len presunie inde. No a kam táto fáza vedie? Ak túto fázu nepreskočíš, postupne sa v tebe začne tvoriť nový vnútorný kompas. Nie ako plán, nie ako cieľ, ale ako tiché uvedomenie, čo je a čo nie je tvoje. A vtedy sa pohyb vráti sám. Na záver by som ti len rada povedala, že možno ešte nevieš presne kam ideš, ale ak cítiš, že sa už nechceš vrátiť späť, potom sa v tebe niečo pohlo. A to úplne stačí. Ak ti toto video niečo dalo, nezabudni odberať môj kanál, aby ti ďalšie takéto videá neunikli. Ak máš nejaké otázky, kľudne mi ich napíš do komentára a ja ti na nich s radosťou odpoviem. Vidíme sa na budúce.